Takže dneska budeme hrať FC Mobile, ukážem vám len môj tým a to bude všetko, sorry. Budeme hrať na jednotku, nie s nejakým hráčom, takže dobre, uvidíme, že to stihneme, takže uvidíme. Až nezabudnite, tento deň sú vysvečka. Ja som zrovna doba, ja som mám, no nemám. Ne, FC Mobile. A ježiš, ja to mám naopak. Fuj. See the gang. Sokory. Uj. Sorry. Dobre. Som moc chorý. Nie som veľmi chorý, len mám sa. To ja kašlem. Mal som toty, ale toty, oni nie sú také dobré, toty je najhoršie. Počkajte. Ešte sme dostali. Bum babu. 72 keeper. Sa nám hodím do bránky takýto. Ne, kašlem na tú blbú vec. Tak čo som dostal? No ďakujeme. Nerobíte mi to dobré veci. A môj tým bude mať 115. Eketike, normálna karta bol 112. A je vylepšený stal 115. Palmer 115. Som ho vylepšil. PP 110 som ho vylepšil jedenkrát. Nesta vylepšil som jedenkrát. 115 základná. Čo to je? Táto 113 vedľa kukcu. Tak tá napravo, tak základná 112 a 113 kukcu, to som ja nevylepšoval, to sme dostali ako darček. Nozný, základná 112 a 113. Ešte Hadži 115 a 116. Dobre. Ten dole, kde Hadži pod Hadžidom, tam je 113, základná 112, 113 a tu je potom dole za kukcum je tam nejaká, no 112 a teda základná 112 a najlepšia 114. On není úplne na max, ale som ho vylepšil. Keeper, Sommer, hrozný, nevie dobre chytať. Tak základná 110, to je fuč, si ním hrať. Rivaldo, základná 112, pravý back, pravá obrana, to je úplne prtic, 112 a 113, Kváračky Riha, 114. Základná 114, ale Vinicius základná 113. Takto vypadá môj tým. A lavička. A tu máme ešte Rivalda. Ešte tamto 111, to ste 110. Koľko tomto týmu dávate bodov? Napíšte do hociakého komentu. Takže čus.